Dobrý deň, dušičky moje zlaté, pochválen bude Ježiš Kristus. Vítam vás pri ďalšom videjku zo senáži, našich senáží. Senažujeme naše trávy. A vidíte, toto je porast. Dobre sme to vyhnojili, to ste videli aj na jar, že sme to hnojili tu na tie trávy. Sa dával digesta a močovka, tak hmoty narastlo fajne, aj sečkáreň má čo robiť, aj riadky sú dosť, aj z rúry fajne ide. No a senažujeme to pre bioplinku, do vaku to dávame, odvážajú to do cígľa do hora, my sme dole pri koši, medzi košom a sebe dražím, pri prievidzi. Domácim to niečo hovorí, cudzím nech si to nájdu na mape, že kde sa nachádzame. Máme tu na odvoz Francesco Filippo s Massejom Fergusonom, Ferris Ferinom a plus Joskin Drakar. Vidíte označenie Joskin Drakar 9600, lomitko 41T 180, čítať ešte viem zatiaľ. No a odvážajú mi dve súpravy, dva také isté Drakary, no ale plus ďalší odvoz je agregovaný GCBčkom, JCB Fast Track 8330 vo farbách Mercedesa. No a tak, a chcem vám povedať, že nezabudnite dať odber na môj YouTube kanál, že by ste videli všetko nové, čo robíme na poli. A toto je trošku iné, bo minule, čo som bol v Starej Turej včera, tak tam boli trambusy a riadky nikde. Tak keby teraz tu mám tie trambusy v odvozoch, tak prejdem možno 200 metrov a už sú plné. A je to rozdiel. Tu na ten Drakar zobere 53 kubíkov. A keď mu čiapku dobrú spravím, aj 55, 56, aj viac. Ale zas potom káble bude zbierať po dedine, bo prvú fúru som mu nafúkal. Toto je naša tretia parcela. Lebo dve parcely, čo? Jedna mala 0,40 hektára a druhá mala nejaké 3 hektáre, či jak? Alebo 2,8. A toto tu má 11 hektárov. A celkom to fajne sype. Spravíme jeden ako úraťový riadok a plný Joskin. Takže hmoty je tu požehnanie. Vidíte, už predok bude mať plný. A ide to. Dúfam, že sa vám videjko bude páčiť. Aj teraz som prenastavil kameru, že viac uvidíte toho, širší záber, tak dúfam, že bude lepšie. Aj keď je menej tých FPS, tak dúfam, že v programe to upravím, že by dobre videjko bolo. Je to síce rozlíšenie 4K, ale len 30 FPS, lebo na 60 nejde také akože vzdialenie, jak to mám povedať, tej kamery. Na 60 bližšie uvidíte a menej ako toho záberu. Pred nami kosy, zas Jolly, Oliver, traktor John Deere 7270R a trojkombinácia kos značky Krone Easy Cut o celkovom zábere 870 metra a plus zhrňovacie pásy, že to rovno zhrňa do riadku, že netrebalo ani zhrabovať, bo sme pripravili aj hrabač, že keby náhodou tá dva riadky dokopy, ale kdeže, teraz má čo robiť sečkáreň s týmto riadkom a kde ešte s druhým. No.
aj rovno, Ferino. Otočím rúru doľava. Dúfam, že to pochopí Ferino. Že pojde po vrati vonkajškom. Frano, už jebni plynu do... Tiež tu neudeme dokedy. Tak. A cúvni teraz rovno. No, to není Holmer, že ti keruje aj zadná naprava, Ferino. Čo on kurva robí? Tam mal si točiť, Fero! Joj! A radšej to rozfúkam po zemi, jak Fero bude cúvať, bo by sme tu boli ešte doteraz, keby cúval. Chlapec je to dobrý, snaží sa. Na lete sme ho včúvali do takej mašiny veľkej. To není Holmer. Francesco, ty antikrist. Tak kedy mi tak chlapec zožere nervy. No ale čo s tým narobím? Nemôžem mu nič spraviť, bo by som išiel sedieť jak za normálneho. Ale nie, dosť bolo srandy. Musíme sa aj podpichnúť trošku, nesmieme brať všetko vážne. Bo keby všetko bereme vážne, tak je to na figu. Ideme 6 km za hodinu. A to ešte ani celý riadok sme neprešli a už má 3/4 nafúkaného. Poráži tu. To tu na dosť bolo hmoty. A vidíte, čo z toho spraví? Len obyčajné gúno s prepačením za výraz, diges, teda močovka od sviň. Teraz keď to skosíme, ešte by to bolo dobre pohnojiť, dať nejakých 40 kubíkov tu na 1 hektár. Ja sa mu radšej tu naotočím. On nech si prejde tam. Chápem, je to dlhé. Vidíte tu na tú parcelku? Sme rezali predtým a ešte tam pri domu. Tých 0,40 čo bolo. Tam boli 2 joskiny. No, 2 joskiny plné. A tu na už teraz je tretí joskin. Fúkam, lebo robím tretí akože úvraťový riadok. Dva razy znamená rýchlejšie. Raz, krátke trubenie, spomaliť, a keď dlho trubem, to už znamená, že kurva, že stoj. No a 3 razy, že môžeš jehať kade ľahšie.
električné. A vidíte, sušiny je už dosť. Akurát preto to zbierame, že sme to ani nerozhadzovali, neprevracali, lebo to už je tráva staršia a už ona vysychá. A toto, čo predo mnou, on to skosí, to akurát stačí tomu na dobrú kvalitu. Pojebané stĺpy. Dobre, už fúkame do vlečky. Už škoda na zem sypať. Včera sme večer striekali kukuricu. To také krátke videjko bolo, lebo pamäti som mal málo. A dneska som bol ráno ešte si kupovať v Prievidzi v Alze novú pamäťovú kartu. Že by bolo dosť pamäte na materiál, na videa, čo natáčať. Trošku koľaje narobil. Aj káble sú nižšie. Nemôžem mať vysoko ľufu. Tento riadok bol asi najlepší. Lebo neviem, či mu ho štúrim celý tam, či vojde, ale silno pochybujem, že vojde tam celý riadok. Budeme musieť asi počkať ešte na fast tracka, lebo nízko sú tam káble. Prvú fúru, jak som mu nafúkal kopcom, tak poťahal trošku káble, aj po dedine vytratil. Kde sa on točí, kurva? Na! Maj si ísť rovno a potom cúvnuť. Ferino! Budeš si pratať traktor, ja mám v piči, kurva. Hádam sa naučíš na budúce.
Ospravedlňujem sa za môj nervový výkyv. Ale vidíte, keď takedy nervy zožere, bo nerozmýšľa, točí sa a vidí, že riadok je rovno, tá furt idem rovno a potom cúvnem radšej. Ale sype na rezačku a dám mu celý ten riadok, naj mu to vojde. Furka naložená, dobre, ne? Ideme sa postaviť ku riadku i môžeme čekať. Každý tretí si budem brať, že by aj ním sa dobre točilo. Pojdeme tam, no. Jak to on pokosil? Aj bože, bože. Otáčky, ručná, pečko. A čakáme na fastračíka. Takže za chvíľku sa vám budem hlásiť, keď mi príde fastračík. A budeme pokračovať ďalej, OK? No. Takže už tu máme ďalší návoz. Fastraka Joskina. Šárik tu. Ideme na to. Ďalšiu fúru nafúkať. Parádne, požehnanie. Ja neviem, čo to tu robil ten žoli. Jeden riadok tak, druhý tak. Nastavoval GPS-ku, či čo? Mladý to chalan ešte má sa čo učiť, ako sa hovorí, nikto učený z neba nepadol a to ani nežoli.
Musíme sa tu potočiť trošku. Dobre, že ľufa sa dá aj točiť doľava, doprava. Že nielen na jednu stranu. Som trošku koľaje narobil na jar. Ale stálo to za to. Trošku i doľava ďalej. Šariku. Ja už klapku tak nestisnem moc. Nedám rady, keď ide blízko vedľa mňa. A to ešte dobre, že mám kratší komín, lebo na siláže je o meter dlhší kvôli kempru, lebo kemper máme široký a toto by bola krátka rúra na ňo. A minulého roku som rezal s tým a to je ešte dupľovanie, bo odvozári boli zvyknutí, aj keď na služby som bol so sečkárňou, ísť čoraz bližšie kolo mňa, no ale to není dobre. Lebo ja potom tú klapku nesklopím tak a prefúkujem vlečku. Na ďalší riadok. Dobre, že sú spustené gumy, spúšťal som ich. Neskáčem tak, bo keby sú tvrdé, tak skáčem. Ja vidíte, tie Tatry Trambusy boli dobre, mršné, ale zase malé a tu nás tým veľkým má čo robiť, že by sa otočil a tiež sa na metri neotočí, bo má veľký polomer otáčania, aj keď má kerovacie nápravy. Predná a zadná mu keruje, lebo je nútené riadenie. Tam je taká tyčka pripevnená. Nič, Šariku, to ja si sám rozprávam pre seba. Do kamery. Tu si mám čo vybrať, doľava či doprava? Výkon motora alebo zaťaženie na 100%. Lebo to sa nedá odhadnúť tak ako pri kukurici, že dám jednu rýchlosť, idem napríklad 7, tá 7 idem, bo je rovnaká hmota a tu na tráve v riadku
máte raz viac, raz menej hmoty. Takže treba sa hrať aj s rýchlosťou. Kde je menší riadok pridať, kde je väčší ubrať, že by nezahltilo sečkáreň alebo pick-up. Musím aj počúvať, za to bez hudby režem, že by som počul to turbo jak svišti, pišti, aj to zaťaženie, že jak ju pridusí tú sečkáreň. Vidíte? Pick-up zahltilo. Začne preskakovať spojka, že by sa dačo nedolamalo. Treba ísť krokom, bo guču mi spravilo. To nie je len tak sedieť a točiť volantom. Treba aj rozmýšľať pri tejto robote. A celkom sa mi zapáčila tá sečkáreň, bo minulého roku mal ísť Francesco na sečkáreň, len jak to nevydalo. Nakoniec mňa do toho jebli. A zo začiatku som mal strach. A najmä na tie presuny, bo to široká kurva s prepáčením za výraz. Širšia jak traktor. No ale už som si navykol, to je sila zvyku. Ale viete, jak sa hovorí, väčší pes jebe. Žoli, na to, že si mal GPS-ku, tak ja neviem, jak si robil ten riadok. Mal by byť rovný a nie jak banan hojta višta vlevo vpravo. Podľa mňa tu do večera máme čo robiť, lebo dosť je hmoty. Mysleli, že dvaja budú stíhať, že bude menej hmoty, že dlhšie budeme rezať. Ale vidíte, tu na, ja neviem, spravím možno hektár alebo hektár a pol a plný oskyn. Ani som si nepozeral na počítadlo. Šeriku, ja nie tvoja milenka, že zase sa tiskaš ku mne.
Zase kúču mi spravil. Žoli. Nakopať ťa do tej malej suchej riti. Abo dáme ho tu na doprava. A ide po mojej pravej strane. Lepšie je mi tu napozerať na pravú, jak na ľavú. Ešte mu dám pol riadka a možno tento celý mu vojde. To je krátky? Piču, to je ten dlhý. Som sa ožupkal trošku, no nevadí. Nemáš zastavovať ďalej, choď šariku. A vydám mu celý ten riadok. Ešte mu tú čapku spravím dopredu. Neprefúkujem už za vlečku. A inakšie je na predaj tento Joskin, kto by chcel. Ten alebo druhý, nie je problém. Lebo chceme väčšie trošku ešte. Lebo už s tým obilie nevozíme. Kvôli tomu máme Drakara, lebo s tým sa dá aj obilie voziť. Odoberete tie vrchné bočnice a vojde tam 40 tón obilia v pohode. No však to chce.
tak, dušičky moje zlaté. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. A že ma podporíte lajkom, komentom. A že už nastavenie kamery bude dobre. Že som ju dobre nastavil a tak. Takže ešte raz ďakujem vám za vašu pozornosť, za vaše lajky. Nezabudnite dať odber. Môžete ma podporiť aj kúpou merču a tak. Ďakujem, dovidenia, majte sa, do počutia. Čaute.